kg. Už tam bola niečo, nebola? Bolo tam pekné, ty kokot. Oj, ty kokot. Že tam nič ženy som ho prekocal a všetko do huby. Rozumíš, Picasso na 300 korún. Hoj. Ako Španielsku, tam tí mačacinky a tak. Ohem vyflašiť, je starý. Ona to? Smrdí. Ale ne. Hoj. Picasso, rozumíš, šľapičo. Na 300 korún, je Španielsku, tam nekože to tam na pičení a tak. Picasso, počúvaj. Ríško si tu býva, rozumíš, Dominiku. Nie, na zámečku, úplne borda. Je im tu zle do piče povesti. Hoj. Picasso, rozumíš? Ona chce v celnici robotu, vieš o tom? No. Kde je piečko? Čo si spraví taký luk? Počúvaj. Oddávam, že nechce dochádzať do Trnava. Ja hovoril o tom altánku, že tak, a vtedy bol ten silný veter, že Picasso, nevieš, tu ten altán je trošku slabší, akože vyzerá. Tá robota akože vystúži, mám tam také šelé. No áno, o tej vystúži, že Picasso, trošku som to vystúžil, vieš, on bol akože klasika, trošku som to vystúžil, na pičaci ten veter došol, vieš, kokot, všetko nám to tu rozjebal, hneď dal som akože plachtu dole, a však pohode, drží to, počúvaj, prestane fúkať, to hneď opravím skvecinu a hotovo, s Paťom to stĺčeme, natre to Richard dojde, vieš, ako teraz sobotu a on to natre a hotovo, ja to namontujem, rozumíš, vybavená robotka, z ruky do ruky vybavená. Mám tam garáž, nejaké tie šelere. No, rozumíš, Picasso, osadili sme bazén, tu sa ešte akože tráva nasadí a tak, vieš, akože, len tam pôjde plot, a však to do budúcna, vieš, ako. Však to je ešte dlhá pesnička síce, však ty to poznáš, Picasso. Ale máš strašne furt veľa roboty. No, a tatko, jak sa má, hen tak furt, ty koko, tatko, jak sa má do piče, ne? Mama žije, alebo čo? Tu si popíjam stričík, si kosím, víš, to je to. Pohodka, kvecina, one, tam upratuje, ja si kosím, Paťo voladze líta s chalanmi. Paťo voladze líta s chalanmi a Ríšo je v robote, čo? Ja si pokosím, mama. V Trnave je píťa, rozumieš? Čo, nejde si zrelaxovať hlavu trošku, čo? Rozumíš? Na autobusy domov, Paťo rozjebal auto. To mi vypráva, ty To koko. furt vypráva. Čo si jebe? On mi to furt vypráva. A namerali mu akože nelecel, víš ako, ale kokot mu vybehol, vyzerám. Počkaj, však ešte ho poriešim, vyzerám, to nechci zaplatiť. Nie, no, to furt vypráva. Čo? To furt halozí. Furt, ty kokot. On mi furt o tom vypráva, že Paťo rozjebal auto. 40 aut. Čo píče? Pokosne tam 4 guly. No, Picasso, pomalinky, však to je pesnička. Pokosí a pokosím. Ja si pokosím, pekne stríči. Pomaličky, ja to mám pekne. Paťo voladze líta s chalanmi, ešte to líta s chalanmi, víš, tak po trnavsky. Páno hovorí. On ví po trnavsky. Víš ako, bíla čírna krída papír. Bonjour. Víš ako, Picasso. Rozumíš. Ja, ty čo ešte nespal? Však aj ty,